Zdravím, ako môžem spájať, tate pri ďalšom videu. Tentokrát to bude z najočakávanejšej hry asi, aká normálne, že reálne existuje na Slovensku. Predovšetkým všetci viete, že o čo ide, je o Vivat Slovakia. Veľce ďakujem Vivatu, že mi poskytli kľúč dopredu, ale ja normálne nedokážem uveriť svojim očam, čo práve vidím pred očami. Poďte sa, idem normálne kliknúť, že slovenský. Na túto hru už čakáme aj viac ako aj 5 rokov, by som povedal. Tam sú tie ešte klasické chrumky na stole, ako vidím. Ľudia, ktorí neviete, že o čo ide, tak ide proste o také naše úvodzovkách slovenské GTA zasadené do Bratislavy. Je to v Early Accessu, takže určite tu môžeme očakávať nejaké veci. Napísali mi z týmu Vivat, že mala by to byť dokonca aj funkčná futbalová lopta, že niekde sa nachádza na mape, takže už vieme, čo budeme hľadať. Nezdržujeme to ďalej a poďme sa rovno do toho pustiť. No ideme na to, dáme novú hru. Ja normálne neverím. Ja normálne nemám ani slov, aby som vám normálne o toto povedal toľko vecí, lebo ja som to sám sledoval vývoj tejto hry, ako celkovo som pozeral všetko o tom a ja normálne som bez slov. Ja normálne nechápem, že ja reálne to hrám. Stávaj, súdruh, sme na hranici. Stávaj, súdruh, sme na hranici. Keď chceš, ešte si logni, budeš to potrebovať. Logni? A pamätaj, neprejdu. Neprejdu? Ak chceš vystúpiť, použi E. No ukáž, vystupujeme z nakladiaku. OK. Ikonka je tvoj cieľ, sledujú vo svete alebo na minimape. Čest práci, súdruh. Na veži dosť fúka, tak sa najprv zahrieš pochôdzkou. Pochôdzkou? Kladku pohytku pri signálnej stene. To je ten osvetlený hríbik. Odtiaľ budeš podávať hlásenia. V ľavom hornom rohu vidíš zoznam tvojich úloh, ak nevieš, čo máš robiť, pozri sa tam. Aj pre sprostých tu niečo majú. Nádhera. Okay. Tvoje prvé kročiky z väzáka. Na to nikdy nezabudneš. Teda pokým nezastavíš prvého veriteľa. Výcviku nestihli na to do hlavy. Strieľ ich priamo do tej lebene. Mám? Strieľa ich priamo do tej lebene. Dobre, takže... Prísiš v špitáli a chudáčisko povie, že bol len na hríboch. Máš set sakramenský prúser. Že bol doma na hríboch. Počkaj, máme strieľať. Skvelé, súdruh. Konečne niekto, kto vidí as... Aspoň na jedno oko? Však ale ja mám z CSK vytrenovaný skill, chlapci. Ani to nebolo. Vylez na stanovisko. Chcem vidieť, ako triafáš na diaľku. Dobre. Hore nájdeš súdružku ostreľovačku. Súdružku ostreľovačku, vezmi ju. Zasi budú rakušáci mysleť, že tu polujeme. Aha, súdružka. Myslím si, že to asi nebude žena, tá súdružka ostreľovačka. Že to asi bude reálna ostreľovacia zbraň tam. Tu je súdružka ostreľovačka, no myslel som správne. Vidíš v diaľke tú dyňu? Dyňu? Svietime ti na ňu. No daj nasvieť. Gebula? Koho Gebula? Chcem vidieť čistý priestrel. Fak, počkaj, ja mám CS-ku, vieš koľko hodín? Poďme sa na to. BAM! Tak. Easy. Počkaj, čo sa deje? Počkaj, čo niekto je? Narušiteľ! V mene socialistickej republiky stojte! Vy... Zubri! Je to zradca! Zradca? Easy. Však som strieľal po ňom. Ale ja mám z CSK vytrenovaný skill, chlapci. Hranice Sovietskeho zväzu so západnými krajinami boli oplotené a prísne stražené. Pri pokusoch o úteku bolo v bývalom Československu usmrtený viac ako 400 osob, z toho 42 na Slovensku. Á, áno, vlastne, ja som zabudol, že vlastne všetky tieto misie, čo sú tu, tak sú spravené podľa reálnych skutočností, čo sa reálne stalo. No, už tu máme nejaký začiatok. Ako by som začal? Rozprávanie mi nikdy veľmi nešlo. Vlastne. Vždy som iba počúval. Vždy som iba počúval. Za komunistov príkazy svojich nadriadených. A dnes ma tí istí posielajú odpočúvať na magnetofón ďalších. OK. Ono to nie je ťažká robota. Televízna veža. Radi rozprávajú a hlavne o sebe. Stačí sa započúvať a nechať ich hovoriť. Bratislava. Teraz už hlavné mesto. Má toho tiež veľmi veľa čo povedať. Ak by som si mohol... Ja som o Milovský po tú kasénu. Milan? Takže tu je náš taxík, OK. A kde sa nachádzame? Molitán, pap. Ovce treba strihať. Oficiálne hrám tú hru, ľudia. Tieto letáčky od 2. k 3. Pru jedna chce nový kabátik. Ďalšie zas čižmičky. Čižmičky. Topánky značkové. Prince, čo som im pokupoval, stále už kretujú. Pozor, pozor, skoro som ich zrazil. Kúkaj, mám tu teda fajné kazetky. Fizlo musím po 5000 korunáčkach každý mesiac pozor! Zdávať, aby mi ich nahrávali. Spône? Ale pekne mi toto fixu napíšu. On je asi moc zakecaný svojim príbehom, teda. To je v pohodičke. Ideme na Zochovu. Vedúci. Tak tu ideme z Petržalky, ne? Potvory. Nohaté, kozaté, chlapi za nima biehajú a ja zatiaľ co mákam. Robím biznis. Od rána do noci.
Ideme po starom moste teraz. OK. Ešte kedy si po starom moste vtedy jazdili auta, no? To si ja pamätám, to ešte zrušili vtedy, keď som malý. Počkaj, nejak voz rýchlo idem, nie? Pozor! Pôjde! Dobre, vyskúšal som destrukčný model, chlapci, funguje vám to, dobre je to. Chlapci, pozor, električky. To, čo je to, taxi? Mám všady oči, uši, všady. Pozor. Rozumíte? Však nemôžem povedať, aké uši. Iž dobre, už buď ticho, vozíte. Počkej, tu je valov cyklopruh, nie? Sami sa niekde. Strašné peníze, ale... Ešte predtým, ako tu bol, tak tu nám je teraz, no. Ach, títo dve mám akorát nové. Tu dvere by odpadli v pohodičke, nie? Trošku. Zahráme sa na električku. Drifty, poďte sa. Ty kokus, dobrý som drifter, že? Ale co? Aby si rozumel. Nikomu. Tak za dve flášky koňaku. No tak a za nej niekto z branže ulakomí. A ich dám pokryť. Favorit. Však sú jak putovný okay. Pohár pro vedúceho. Chápeš, ne? Tu mu zaparkujem. Tu máš. Vedúcko, díky moc. A nezabudnite. Všetky sú to potvory. Nemáš rád ženy, rozumiem. A ak chceš rezať za krutý ešte ostrejšie, zaťahli ručnú brzdu. Troška, objednávka. Objednávka? Troška vybaví. Ako neviem, či by som mali skôr... Pozor! Čiže dáme prednosť, ty debil. Dement nevie jazdiť. Ja nejdem rýchlo. To sa mi iba vám zdá. Ja som Bolt, však mám zelené auto, som Bolt. A toto je Godko. Ešte stará fontána. Poďme po zákazníka ďalšieho. No, ukáž. A tu je koľko? Sú traja tu? A vy kam idete teraz, chlapci? Aha, iba dvaja idú. Inak nemáme dvere, neviem, čo ste zatvárali. Počkaj, kde je ten tretí? Však pod nástupuj, ne? Dobrý deň, prosím vás na kamene. Ideme na Diginu. Ideme na Diginu, na kamene. Počkaj, máme červenú. Dobre, už máme zelenú. Hej, že je to ten pán, čo nás viezol na meste štrngať. Presne, práve som na ňa pozeral. A ty čo, Žišuška, ja ťa počujem. To je naozaj ho. Ujo, prestaň. My vás poznáme. Viezli ste nás štrngať, na protest. Na námestie. Na námestie na SMP. Sme sa o vás vtedy rozprávali, že aký ste odvážny. Vážne. Hlavne to malo celé zmysel. Komunisti sú preč. Dobre, a teraz sa poríte za? Teraz moje gumy budú preč. Pohode? Ja by som reálne nepotreboval ani mapu. To je úplne že halus. Ja normálne nepotrebujem ani mapu pomaly. No tu máte kamenné. Tuto niekde by to malo. Nech sa páči, 20 korún máme. Prečo zatvárate imaginárne dvere? Tady dispečing, staré mesto niekto. Na meno Laura. Laura? Do Ružinová? Radio LFO. Poďme na to. Moment, drožka už je tu. Neparkovať a tu zastavím, hej? Na meno Laura. Áno, a vy ste? Váš odvoz. OK. Váš odvoz do postele. Kam presne? Hotel Salon. Hotel Salon? OK, rozumiem. A však ale poď, čo už budú neťahať to auto. To vaše OK, rozumiem, znelo všelijako. Idem tam len na kávu a trochu pracovať. Pracovať? Dobre, to už znelo všelijako, priznávam. Nie som také dievča, som novinárka, dobre sa mi tam píše. Novinárka, Laura je novinárka. No áno, presne tak. Poďme sa, idem 120. Si na príjmu, objednávka. Poďme sa na to, pozor! Pohode, Laura, to si nevidela? Keď máš pocit, že tvoje auto začalo byť poškodené, môžeš si ho nechať opraviť na jednej zo servisných staníc, znaš ich podľa ikonky francúzskeho kľúča. Myslím si, že je úplne jak nové zatiaľ. Pohodičke. Zamýšľam sa ináč. Tu je taxi auto. Je trošku zvláštne, že vás dispečing oslovuje priamo, keď je toľko taxíkov. Úplne normálne. Volám sa mi... Pozor! Ty si dement, nevieš dávať prednosť? Toto GTA úplne sedí. Tu v Bratislave nedáva tiež nikto prednosť. Jedna káva ma nezabije. Dúfam. Tu si dohaduje kavičky, hej? Takže takto. Okej. Okay. Aj. Kokos, takýto spad dole si nepamätám. Musím odviesť pani Lauru. Hotel Salon, nech sa páči. Jak na zavolanou, jak sa hovorí. Hneď má randičko. Ty si robil taxikára? Viac menej. To musíš spoznávať veľa zaujímavých ľudí. Dobré, priznávam. Nepíšem len o taxíkoch, snažím sa hľadať rôzne témy o Bratislave. Už len to sú jak Mannequin Challenge, keby robili. Tak som mal odjebať, hovorím. Tomu verím. Čo? Zaujímavý štýl cutscén, ako? Taký statický. Nechcem, aby si o mne myslel niečo zlé, alebo mal nejaké obavy so mnou hovoriť.
ako vodič sa dostávaš na miesta, o ktorých bežný smrteľník nemá ani páru. Keď narazíš na čokoľvek, o čom by sa dalo napísať, zaujímavá architektúra, vybuchnuté auto, podivný zákazník, čokoľvek, budem rada, ak mi o tom sem prídeš porozprávať. Poslednú dobu som tu často. Vyzerá jak nafukovacia Anča inak. Chýbajúce časti skladačky sú všade okolo nás. Chýbajúce skladačky? Stačí mať oči otvorené. Oči čo otvorené? Dobre teda. Čo ty na to? Ďakujem za kávu. 30 kár toto. 30 korunáček tam dal. Vďaka je na mojej strane. Pekný večer, Milane. Inak mohol by som si opraviť to auto, že? Drožka, príjem, zapínam sa naspäť. Krista, konečne. Čo? Z ministerstva vnitra. Na noční hodinu. Veď som si len odskočil. Kam sa po... Čo sa deje? Nemáme žiadne bližšie info. Možná ja som zrazil niekoho. Úředníček si nahání přes časy. Ale mne nastrožené uši. Přepínám. Si v pohode? Vieš, ak sa hovorí o tých vtipoch, že keď si, či si spadla z neba, že či ťa to bolelo? Tak teraz by som ti reálne veril, že ťa to bolelo. Dobre, poďme skúsiť ešte raz. Dobre, ja mám Transformera. B.A. Milan, to je také enormé, taká ešpezetka je nejakého stokára. Pozor, poďte sa na to. Prechádzam križovatky ako frajer. No poďme, a aspoň si zatancujeme v rytmoch. Tram, tram. Čo to bolo? Čo to bolo? Môžem zraziť? Misia neúspešná. Takže Milan má nastražené uši, lebo to je objednávka z ministerstva vnútra priamo. Dobrý deň. Teda dobrý večer, prepáčte. Prečo si sadol ku mne dopredu? Pozdravujem. Budem sa spoločne pozrieť do Stisovej vily. Stisovej vily? Náš prvý prezident, čo tak nepríjemne skončil. No, to sa už dnes nestáva, aby obesili predstaviteľa štátu. Obesili predstaviteľa ale štátu? Ale človek nikdy nevie. Však pán taxikár. A to prečo mne hovoríš? V bývalej Stisovej vile je teraz výskumný ústav Ovčiarsky. Ovčiarsky? Potrebujeme odtiaľ vziať pár konkrétnych... Ovčiarskych spisov. Spisov. Naschvál ma to spomalilo. Ak poviem, že tam nájdete aj vaše meno. Vaše meno? Musíme sa tváriť prekvapenie. Počkaj, tu je diskotéka? Prepáčte, akože mne to jedno, že ako máte obed na okolo, ja musím na diskotéku. A nie, tak to je autodrom. Prepáčte, chcete sa zviesť? Pozývam vás na jednu jazdu. Počkaj! Ja môžem tu reálne jazdiť? 90 sekúnd, daj. Pozývam minister, poď. Tak toto je halus. A on sa tam na mňa iba tak kúka proste. Ja tam sedí na tom aute. Až ty debil. Kozal hudba, dobrá. Sa mi páči, jak sa on na mňa proste pozera, úplne najvážnejšie veci mi hovorí. Keď išlo hento, tak aj ruské kolo musí ísť. Hej! Chcem sa odvozi odviesť. Vy si sa na mňa prišli pozrieť? Prepáčte, potrebujem prejsť. Dobrý večer. Ďakujem. Tak, odvezieme však, čo? Keď teda není spoločenský typ. Kokos, ty, ja idem drifterži. Poď sa na to. Ty kokos, dobrý to. Pardon. Tak nech sa páči. Strážnik dostal darom po fľaške. Ale pre istotu, choď potichu. Ak by ste boli natoľko láskaví. Počkám, zatiaľ v aute. Mám taký pocit, ale mám nakrivo celé auto. A ja mám akože za neho robiť misiu. Výskumný ústav Ovčiarsky. Mali ste doj skôr. Vy od tajných si robíte furt co chcete a potom to tu tak aj vypadá. Jaký má prízvuk. Večer, kolega. Mám. Ešte tam nejaké určite zostali. Dobre, idem nakladať čak túre, nebuď nervózny. Vedúci, ale na toľkých zväzkoch nejsme dohodnutí. Určite máte za sebou nejaký príkaz. Príkaz? Ten šuchot znel ako pýtanie si úplatku od verejného činiteľa. Ešte, že som nič nepočul. Môžem ísť do chladičky? Čo? Aby som si chcel dať niečo z chladičky. Dobre, zober ďalší spis. Na. Dám ho do otvorného kufra. Zlaté ručičky. Dajte ich do kufra. Zoberieme ďalšiu krabičku. A na budúce, keď si vyleješ kafe, tak si to aspoň po sebe utri. Debil. Fuj. Dobre. Nope. Jak som sa zasekol v stene, hej? Ty chceš povedať. Jak to sa ja mohol zaseknúť v stene? Jak to sa mohol zaseknúť v stene? Reštartovať misiu? Nie. Nehovor mi, že idem odtiaľto. Ja som mal dať pokračovať od checkpointu, ja som to nevidel, lebo ja tam mám kameru. 6.5 hours later. Zákazníka. Jej! Však tam je pozor!
To čo bol za samovraha? Nie je naliehavé, už sme skoro tam. Kde je nejaká? Nemyslíš vážne? Jakže by si... What the fuck? Policajti si v tomto štáte až moc dovolujú. Sú tam, výborne. Dobrý. A môžeme ísť ďalej. Dobre, to by malo byť všetko. Za rohom mám auto. Prehodíme ich tam. OK, ideme prehodiť spisy do jeho auta. Dúfam, že aspoň má nejaké poriadne auto. To! Žiteľná zrážka! Takto sa rodia auta v tejto hre? No ukáž, kde máš autičko? Tu vo dvore. Dúfam, že má nejaké poriadne Maseraty alebo dačo. Tam stojí. Prehodíme ich ku mne. OK. Čo to má za auto? BMW? Také mafiánske BMW, taký poriadny bavorák. 3-3-5 z N. Dobre, zapisujem si a hneď ako skončím, tak podám na vás trestné oznámenie. No, poď, daj do kufra. Poď jeden balíček, druhý balíček. Dúfam, že k nemu nemusím nasadať teraz. Choď. Dobrá práca. Ešte sa uvidíme. Ešte sa uvidíme. Mám 200 korún. Idem si kúpiť fľašu borovičky a idem to zapiť. No ukáž, ideme striehnuť na zákazníkov. Nastaj mokále. A to kto je toto? Načuješ, díme, času, peníze. Zeber mňa do Alpy, idem porobiť trochu znoby. Do Alpy? No co, Gáďo? Čo, Gáďo? Co mi povíš? Jebal si už dneska more. Čo je za týpka keď toto? Keď máš plné vajca, nemáš jezdiť. Porozuješ okolí, haha. Veď, že mňa tu začneš chytať chánčano buzerántos. Pokoj, mladý. Obaja chceme dojsť bezpečne. Dobre, čo je za týpka more, toto? Co je, hej? Co si nervózny? Sránda ne, zedel skokot. Čo je BTF? To čo je za týpka? To je klasická, proste klasická nočná Bratislava, hej? Tak to vám to asi poviem. To je úplne normálne, neviem ani prečo sa čudujem vlastne tomuto. No, tak tu nejakého gáča ideme odviezť do Alpy. To bude asi nejaký bar. Asi sa ide pobiť s niekým, alebo ide si nájsť nejakú jednorázovú lásku? Nikto nevie. Páči sa mi to prostredie celkom. Má to taký ten vibe 90, taký poriadny, no. No, nech sa páči. Daj máš mi. Máš to za 200? Prosím. Môžeš aj prosiť, ale dávaj buksu, lebo ti jebnem nôž do krku, tu bangokár. Okej. Potrebujem za niečo natankovať. Môže byť takto. A po druhý krát budeš dávať teraz toľko. More, víš, kto ja sú? Bratislava je moje skurvené miesto. Ceco, ty kokot, si to napíš na tú lebeňu šišatú. Sundej boty, ty chceš Ameriku zažiť, ty zmrde. Ja by normálne za tieto reči, ja by som normálne vystrelil. Je niekto hore? Máme niečo o mužovi romského pôvodu, vek neskorších 30. To nič? Tu drožka, je niekto hore? Môžeme aj toto auto inak zobrať? Príjem. Máme niečo o mužovi romského pôvodu, vek neskorších 30. Let's go! Milo sa vole, mi predstavila ako poriadna... Ceco. Ideme. Ceco je známa firma. Momentík. Dávaj, hneď. No. Basista. Poďme na to. Dostal sa ven díky tým slavným amnestím. Agresor, známý ako Ceco, ale přezdívaný démon z Bratislavy. Čo je? Je to fakt hovado. Príjemná náhoda je... Ty kokos, ale teraz ja jazdím na poriadnej Miate. ...v restaurácii Auschwitz na Dunaji. Dobre, mám nové... Počkej, to auto sa mi zmestí dovnútra? To nie je personálna garáž toto? To auto keď stojí, tak driftuje. Niekde by tu mala byť funkčná lopta. Dúfam, že mám v izbe nejakú loptu. Dvere otvoríš tak, že cez ne prejdeš. Aha. Prešiel som cez dvere. Tak toto je môj byt, hej? To je. Začiatkom 90. rokov zo sídla Trenčianskej štátnej bezpečnosti zmysli tajné spisy. Kľúčový svedok Leonardo Č. uviedol, že úlohu mu zadal samotný Vladimír M. Vladimír M. celú kauzu dementoval, keďže nevedel, že vo vile sídli Trenčianská ŠTB. Vychádzal som z toho, že v tzv. Tisovej vile sídlil výskumný... Nestihol som to dočítať! Investigatíva a jej negatíva. Tu sa rimuje. Nechceli ste byť reperi? Je, počkej, to je ďalšia misia, hej? Aha. Čo sa deje? OK. Kto mi klope? Zatvorené. Nikto tu není. A tu je ten typek. Dobré ráno. Ako vám pomôžem? Na ráno je už neskoro. Vyskytla sa istá nepríjemná. Pre vás nepríjemná situácia. Z novinárom. Pre mňa? Začal sa tu tiež veľmi zaujímať o isté spisy. Smiendnu?
Verím, že mi prepáčite, ak zostanem obutý. Čo ja mám do piči s nejakými spismi? Chlapec do protivládnych novín napísal, že zmizli utajené štátne spisy, ktoré ste prevzali z ústavu. Povymýšľal si linku, prepojenú na predsedu strany. Prišiel som vás požiadať, aby ste tomuto buditeľovi zašiel slušne dohovoriť, že to nie je relevantná téma na články. Čo mi tam zásuješ tú cigaretu na gauči? Vieš, koľko to stálo? Noviny, kde pracuje. Vyprevádim sa sám. Dovidenia. Piči. To čo bola taká scéna na konci. Včera si to trošku prehnal, necítiš sa úplne najlepšie. Stav tvoje zdravia vidíš v ľavom hornom rohu v symbole anatomického srdca. Ty kokos, som jak znovu zrodený. To je, keby som si dal palenku. Na pravej strane obrazovky vidíš fotky súvisiace s misiou. Prezlieť sa. To čo je kukla? Oblek? Montérky, spodky, daj si na seba kuklu, aby si vyzeral nenápadne pred všetkými. OK, a to máš taký malý jednoizbačik, nie? Tuna, tu nič není. Akože, videl som už hocičo, ale kardio na balkóne, dojdem za susedom a že... Dobrý, nemáte požičať mixer s kuklou na hlave. Pozorte tá. Dobre, iba som ju odsunul. Mapa vyzerá ako celkom dosť zaujímavo, nebudem klamať. Dobre. OK, let's go, poď, normálne, Need for Speed Bratislava. Počkaj si na novinára pred sídlom spravodajstva SON. Asi ho musíme tak trošku dohovoriť a povedať mu, že toto by si nemal moc robiť. Električky prejdem len tak z nudy. Vybavené, poďte sa, už sme toto, na šavku. Tu je kebab, ideme na kebab, čo tu je teraz? Meso udeniny tu je, však tu je teraz kebab. Stará tržnica vyzerá celkom dobre. Akurát sme tu, výborne, tu sme aj chceli ísť akože. Ale chcel som si pozrieť budovy ešte. Počkaj, kým novinár nastúpi do svojho auta. Sleduj novinára. Dobre, prepáč novinár, ja idem na obchodnú, ja chcem vidieť ako vyzerá obchodná, prepáč. OK. B.A. Milan ide nasledovať novinára. Kamže sa vydáte náš novinárik, ktorému musíme trošku dohovoriť. Pomaličky medická záhrada je pred nami. No po novinár, kam ideš? Kamže novináriček? No čo ideme na Blumenthal? A few moments later. No dobre, ale pán novinárik, už by si mohol konečne niekam ísť. Lebo chcem ti dohovoriť, len musíš najprv zastaviť. A? Tu už asi bude bývať niekde. Už je na chodníku, mám ho. Mám ťa, na očach. Neboj sa, nikdy neudeš mi. Dostaň sa do domu. Počkaj, trošku mu ťuknem auto, ale aby vedel, že to som ja. Dobre, môžem ísť. Dobrý, letáky. Letáčiky. Ano. Pošta. Pošta? Mám tu dôchodok. Čo? Ten prečo dnes nechodí. Čo? Predvolebné prekvapenie od pána premiéra. Ó, aké milé. OK. To čo? PTF? Vidíte, akí sú starí ľudia naivní? Hľadáme rohovku som. Tam je vzadu, nie? To nie je ona? Jasne, že to je ona. No. Vykopnú dvere? Počkaj, priprav sa, Milan, priprav sa. Na toto si trénoval celý život. Na toto si trénoval celý život, aby si konečne mohol vykopnúť dvere. More, poď je tu! Priamo na kasu! Vyťahni zbraň na mierna novinára. Pohľad spoza neviny! Nemám tu nič cenné, prosím. Nemám tu nič cenné? Vezmite si peňaženku, je na stole. Dobre. Keď chceš, aby ti zostali prsty na pisálkovanie. Nejeb sa do ovčiarských spisov. Comprende? Aha, jasné, áno, ospravedlňujem sa. Je mi to ľúto. Prosím, neubližujte mi, je to len moja práca. To je tvoja práca, hej? Ľúto. Chápete? Neubližujte mi, prosím, je to len moja práca. Strať sa z domu? Počkaj, ale ja chcete peniaze. Môžem vyskočiť inak odtiaľto? Nezabijem sa? Aby som mohol... A? Poď, stávaj. Pora. To je skratka. Ani som nepotreboval ten checkpoint. Vybavené. Keď mi rozbili auto, manželka musela syna voziť do školy električkou. Asi po dvoch dňoch by povedala, že nejakí ľudia ju stále sledujú. Robili to tak, aby to zistila. Aby sa bála. Na tretí deň sa vrátila skôr domov a rozplakala sa, že ten muž, ktorý ju sledoval k nej v električke pristúpil a povedal, nech zmiznú, lebo jej zabijú syna. Bojím sa veľmi často, dôležité je, aby sa nenechala pri práci novinára strachom ovplyviť. To je celé. Keď mi zlámali rebra, povedal som si, že budem pokračovať. Na pamiatku Kuciaka a Kušnírovej. A to... Aha, to čo je za zbraň? Ber! Že ja som uhol a zistíš, že ja som ten pravý. Víš, odpadla z toho, čo som jej povedal normálne. Ma čo, nesprteľné, neprestrel... Ty vole, to čo tu robí? Prestrelné auto, ty máš čo? Ty čo robíš? Však ale on má neprestrelné sklá? Čo sa tu deje? Ty vole!
si v pohode? Tak je asi normálne popoludne Bratislava, by som asi to nazval. Dobre ľudia, ale to bude všetko. Som veľmi rád, že ste si pozreli dokonca toto videjko. Som veľmi rád, že Vivat Slovakia mi poslal tento kľúčik z Koreji. Keby ste chceli pokračovanie, tak určite dajte vedieť dole do komentára. A ja idem spať, lebo už sú 2 hodiny ráno.